Mojím dnešným hosťom je poradkyňa pre zdravie Danila Reptová. Vítej, Danka, u nás. Ďakujem pekne. Ako sa teda máme správne stravovať? No, tak keď sa chceme správne stravovať, tak mali by sme tomu rozumieť a mali by sme využívať hlavne také potraviny, ktoré obsahujú čo najviac živín, ktoré telo vie využiť. Ďalej, ktorá tá strava musí mať aj dostatok vitamínov, stopových látok. Nemala by veľmi zaťažovať organizmus. No a mali by sme dodržiavať určité zásady. Aké sú tie zásady teda? No, tých zásad je viac. V prvom rade by sme sa nemali určite prejedať, pretože náš žalúdok má len určité množstvo tráviacich látok a tak vlastne nevyužije tú potravu, ktorú príjmeme navyše. Naopak, tá potrava zaťaží organizmus a potom musí ju neutralizovať inými látkami, takže veľmi zaťažuje organizmus. Ďalej by sme mali mať stravu pestrú, aby teda obsahovala všetky látky, ktoré potrebujeme. Ďalej by sme mali dodržiavať pitný režim, to znamená piť ale pred jedením, aspoň pol hodiny. Takže nie po jedle, ale pred jedlom? Nie po jedle, aby sa netrávili, teda nemiešali tie enzymy s tým nápojom, aby proste ho neriedili, aby sa naozaj mohla tá potrava tráviť. Takže, lebo väčšinou ako konzument na večeriam sa naobedujem a zapijem to niečím. No, takže áno, to nie je správne. To nie je správne. Dokonca aj rodičia, niektorí hovoria deťom, aby zapíjali, aby to rýchlejšie zjedli. To je veľmi zlé, pretože sa vlastne riedia tie tráviace šťavy a tým pádom sa sťažuje vlastne to trávenie. Prebieha podstatne horšie, dlhšie a podobne. Takže jedine pred jedlom a nechať teda aspoň tých 15 minút až pol hodiny a potom prijímať potravu. Potrava by sa mala požuť poriadne, aby sa premiešala so slinami, lebo tam už vlastne prebieha trávenie. Tak v tomto robia veľa ľudí robí chybu, rýchlo sa najesť, nestíham požuť tú potravu, rýchlo prehltnúť. Áno, potom ani dôležité aj správne požitie. Nemajú vlastne ani ten pôžitok z toho jedla potom taký. Treba vychutnať. Áno, ani si to vlastne nevychutnajú a hovorím, tá potrava potom je nejak tak v kusoch a vlastne nemôže sa dostať do styku s tými traviacimi šťavami a vlastne ju organizmus ani nevyužije, ale naopak musí ju vytláčať a ona tam dokonca hnie, vytvárajú sa rôzne toxické látky a zaťažuje organizmus veľmi. Takže to je ďalšia taká veľmi dôležitá vec, na ktorú by sme mali myslieť, keď sa stravujeme. Ďalej by sme nemali jedávať napríklad tesne pred spaním, aby... Čo to znamená tesne pred spaním? Približne kedy? No, najneskoršie do tej 7 hodiny večer. A keď idem spať o 12, o polnoci? No, nehovorí sa, že približne tie 2 hodiny... 2-3 hodiny pred jedlom, ale teda pred spaním, ale mali by sme... Predsa len činnosť niektorých orgánov súvisí aj s hodinami. To znamená, že do tej, áno, je určitý biorytmus a tak vlastne tie potraviny sa najlepšie trávia do tej 7. To už je najneskoršie. Niektorí hovoria dokonca do 5. Takisto ráno, hneď po prebudení by sme nemali jesť, ale najlepšie je tak okolo 9. Pretože od tej 7. do tej 9. sa v žalúdku robí určitý poriadok podľa orientálnej medicíny a po tej 7. je vlastne žalúdok nejak čistý a pripravený na príjem novej potravy a potom teda ju využije úplne. Ale ja sa teraz tak prakticky spýtam, veľa ľudí, ale aj školáci začínajú školu alebo prácu a pomedzi to sa nestíhajú najesť ráno. No. A nie je lepšie potom naozaj sa ráno najesť? Alebo si to odložiť treba v škole cez prestávku a v práci tiež cez nejakú? No, ak je dieťa, ktoré proste potrebuje hneď ráno, tak stačí napríklad jablko alebo nejaké ovocie. Alebo mlieko? Alebo mlieko. Mlieko moc nedoporučujem, lebo mlieko dozaťažuje organizmus. Takže keď tak na najvyš kozie, ale také nejaké ovocie, ľahký banán alebo niečo také. No a potom teda cez tú prestávku až také nejaké... Takže okolo 9. Áno, okolo 9. 10. hodiny by malo to jedlo. Tak sa najlepšie teda využije organizmus. Je na to pripravený a dobre to strávi a vlastne potom má dostatok živín to dieťa. Dobre sa sústredí aj na vyučovanie. Najhoršie je, ak sa dieťa naraňajkuje ešte pred školou a ak je to nejaká ťažšia potrava napríklad so salámou alebo s tým, tak vlastne organizmus všetku energiu sústredí na trávenie a dieťa sa nemôže sústrediť a potom nedosahuje také dobré výsledky ako dieťa, ktoré má ľahšiu stravu. Býva zvykom jedávať ráno cereálie s mliekom? No, cereálie sú fajn,
Ale už tá kombinácia s tým mliekom nie je príliš dobrá, pretože na trávenie cereálií potrebuje náš organizmus v žalúdku zásadité prostredie, kdežto na trávenie mlieka potrebuje kyslé prostredie. Takže ono sa to nejako, to trávenie potom komplikuje. Najskôr sa trávi to mlieko, zatiaľ cereálie zahnívajú, kvasia a vytvárajú rôzne toxické látky. Takže je lepšie, keď je tá strava jednoduchá, čo najjednoduchšia a ideálne je s tým ovocím alebo s tou zeleninou, pretože tie podporujú vlastne to vylučovanie tráviacich látok a tak ľahšie to sa strávi. Čo všetko dokáže strava ovplyvniť? Strava ovplyvňuje celý náš život, ovplyvňuje naše zdravie, zdravie tela, ale samozrejme ovplyvňuje aj našu psychiku, našu dušu, pretože ak je strava veľmi ťažká a neobsahuje nejaké tie dôležité látky, tak jednak všetká energia ide na strávenie tej potravy a človek potom nemá dostatok energie na to, aby sa sústredil či už na prácu, alebo na nejaký oddych, alebo na to, aby dokonca mohol plniť nejaké svoje túžby. Ďalej, v mnohých prípadoch, keď je chýba nejaký prvok, tak v takom prípade má človek zlú náladu, je malátny, nedokáže sa sústrediť, chýba mu radosť zo života, dokonca sa poškodí niektorý orgán, zhoršuje sa pamäť. No a samozrejme napríklad, ak zaťažíme veľmi pečeň, tak človek je nejak, má príliš veľa energie, ale až takej zlosti, alebo až agresie. Áno, je až agresívny. No a zasa na druhej strane, keď sú zaťažené obličky, tak človek je taký bojazlivý, slabý. Áno, to sú hlavne deti, ktoré sú, že majú veľa sladkostí. No a to potom vplýva aj na medziľudské vzťahy, takže vlastne strava ovplyvňuje aj medziľudské vzťahy, ovplyvňuje do určitej miery aj ten charakter človeka, áno, ten, kto má stále to správanie, áno, to správanie a tým pádom aj ten výraz na vonok, takže ovplyvňuje vlastne celý náš život, je veľmi dôležité, akú stravu máme. No. Aká je to teda dobrá strava? Dobrá strava to je strava, ktorá je ľahko stráviteľná, ktorú organizmus ľahko zvládne, ďalej, ktorá obsahuje všetko to, čo človek potrebuje. Ďalej, mala by to byť strava, ktorá nejak tak nezaťaží organizmus a je to strava, ktorá je nášmu telu taká najprirodzenejšia. Človek vyšiel z prírody a tak vlastne tá príroda mu poskytuje vlastne aj tú stravu. A vlastne mu ju poskytuje v takej miere a v takých pomeroch, ktoré sú pre toho človeka najlepšie a dodávajú mu najviac živín. Sú tam aj enzymy, ktoré pomáhajú tráveniu a tak ďalej. Čiže toto je ideálna strava. Mne sa tak vnúkla otázka, že aká je to tá strava z tej prírody? Myslíš zelenina, ovocie? Myslím, áno, meso? Zelenina, ovocie. Meso je tiež z prírody, pokiaľ by sme ho jedli surové. Ale na druhej strane zasa surové meso obsahuje rôzne toxické látky, takže je to nebezpečné. A okrem toho meso, myslím si, že pre človeka nie je tá najvhodnejšia potrava. Medzi tú prírodnú stravu pokladám nielen ovocie, zelenina, ale aj všetky semená, orechy, ďalej nakličené napríklad semená. To je ideálna strava. Tam sa vlastne vytvárajú enzymatické látky, to sa veľmi ľahko potom trávi. Nezaťažuje to organizmus, nemusíme toho zjesť veľa. Ľudia, ktorí jedia stravu živú, túto živú, tú od prírody, tak stačí málo a vlastne dostane sa tomu telu všetko, čo potrebujú a oni potom nepotrebujú sa prejedať a môžu potom tú energiu venovať niečomu inému. Na rozdiel od toho ľudia, ktorí majú stravu umrtvenú, to znamená varenú, pečenú a tak ďalej, bez tých živých potravín, tak sú zaťažení, no a potom nemajú energiu. Vlastne všetká energia sa musí dávať na to trávenie a oni potom nemajú energiu na prácu alebo na čokoľvek iné. Ja sa ale v tomto momente musím spýtať, a taká tradície, alebo taká veta, ktorá sa aspoň u nás predávala z generácie na generáciu, mať aspoň raz denne teplú stravu. Si spomínala tá, že varené pečené áno, nie? Áno, áno, to sa hovorí, no tie tradície sa vôbec dodržiavajú. Či to je vôbec dobré pre mňa, alebo keď ja vynechám tú teplú stravu, teda či si môžem ublížiť?
Ja si myslím, že si nemôžeme ublížiť. Bolo by dobre, aby bola strava prirodzená. To znamená, nie je dobre, keď si dáme do chladničky a potom nejaké studené niečo jeme, alebo tak, ale takže taká tá prirodzená teplota by mala byť. No a že jednu teplú stravu denne, to sú už zastaralé teórie. Už teraz to neplatí. Ľudia, ktorí sú vitariáni napríklad, tí jedia vyloženie len živú potravu a absolútne nič im nechýba. Ovocie, zelenina. Áno, tie klíčky, tie semená, všetko v tom surovom stave. A nie sú hladní. Nie sú vôbec hladní, naopak. Totiž to tá živá potrava obsahuje skutočne všetko. Oni majú aj vitamíny, aj stopové látky, aj všetko majú to v tamtom ideálnom pomere, lebo sa tam tým varením nič nestráca. A oni tým pádom vlastne získajú všetko, čo majú, ľahko sa to strávi a oni sa majú veľmi dobre. Teraz sme vlastne hovorili o tej úprave stravy. Varenie, dusenie, vysmažanie. Takže aj tam vlastne záleží na tom, akým spôsobom je tá strava upravená. Isté, že keď už teda pripravujeme nejak tepelne, tak je dobre váriť, alebo teda v páre to upraviť. Trošku veľmi nevhodné je vyprážanie, pretože tam je to veľmi vysoká teplota toho oleja. Už tam vznikajú rôzne karcinogénne látky, ktoré vlastne vytvárajú rakovinu. No a plus navyše dochádza tam k veľkému rozštiepeniu tých bielkovín. Dochádza k denaturácii bielkovín. To znamená, oni sú pred tou tepelnou úpravou vlastne rozpustné vo vode. Oni sú ľahko stráviteľné a po tej tepelnej úprave sa stávajú veľmi ťažko stráviteľné. Ináč je veľmi dôležité aj to stolovanie, aby teda sme nasytili aj nejako ten náš zrak, tú očami našu etiku. Áno, tú vôňu, aby sme to vychutnali. Keď je to pekne naservírované, tak nám to viac chutí. Vylučujú sa naše tráviace látky, teda sliny. Potom jeme pomaly, vychutnáme si to a máme z toho pôžitok a tým vlastne to telo príjme nie len teda tú potravu, ale príjme aj takú tú energiu lásky alebo tej radosti a celkové ten život je potom krajší. Horšie je to s tými, ktorí proste narýchlo niečo do seba nahádzujú. Fast foody napríklad. Áno, alebo tie bagety, tak tam vlastne to je také ako, že len sa zasítia, ale väčšinou to ani nepožujú, takže zaťažia organizmus a ten z toho veľa živín nemá. Potom majú pocit, že sú zasa hladní a zas musia jesť a tak. A nakoniec, keď im poviem, že tá zdravá potrava je ako výhodnejšia, tak mi povedia, no áno, ale je to príliš drahé. Nie je to drahé. Je to určite no, nie? Nie je to drahé, pretože také klíčky, napríklad keď si dáme klíčky, 3 lyžice klíčkov, napríklad šošovicových, keď si urobíme a k tomu 1-2 zemiaky, tak sa nasytíme, lebo je tam všetko, čo potrebujeme. Polievku z toho urobiť. Nie. No, polievku, alebo ja to robím na cibulke, na olej napríklad. Ale neviem si predstaviť takého veľkého poriadného chlapa, ktorý sa potrebuje najesť. Či ho to zasytí? Áno. Ináč ľudia si mylne myslia, že proste musia zaťažiť ten žalúdok, aby mali pocit, že majú silu. Aby sme aspoň ten pocit hladu trošičku utlmili, nie? No, ten pocit hladu vyvoláva ináč telo vtedy, ak mu chýba nejaký prvok. To znamená, ak niekto zje veľkú porciu mesa, zemiakov a ja neviem, uhorky k tomu, tak on sa síce zasíti, ale jeho telo z toho nedokáže vybrať všetky tie potrebné živiny, chýbajú mu tam stopové látky a po chvíľke, keďže nemá nejaké látky, tak opäť vyvoláva hlad. Kdežto keď príjmem to, v ktorom je všetko, čo potrebujem, tak moje telo nevyvoláva hlad. Zasytím sa za chvíľku a keďže má moje telo všetko, čo chce, tak ono nevyvoláva hlad. Myslím si, že je to otázka trochu aj zvyku. Samozrejme, následná otázka by vlastne z tohto vychádzala, akým spôsobom mám servírovať to jedlo počas dňa, v akých frekvenciách? No, ako často jesť? Takto, záleží to od viacerých okolností, niekto nemá čas a tak, ale ideálne je tie 3-krát denne, jedávať. Nie 5-krát, 6-krát, 3? Nie, 3-krát denne. Záleží od toho, ak má niekto oslabený napríklad žalúdok alebo je vo veľkých stresoch, tak je lepšie, keď je viackrát denne a menej. Závisí nejako spôsob stravovania, prípadne frekvencia, ako často si príjma tú potravu aj od veku? Je to iné u detí, u dospelého, u starého človeka? Myslím si, že áno. Deti potrebujú podstatne viac jedávať, pretože oni ešte rastú, oni sa vyvíjajú.
Takisto aj to zloženie stravy by malo byť trošku iné. Deti môžu mať viac bielkovín, lebo na stavbu tela potrebujú bielkoviny a tak. A čím je človek starší, tak tým tej potravy potrebuje menej, ale mala by byť zasa kvalitná. Mala by obsahovať to, čo regeneruje ten organizmus. Dokáže strava liečiť? Určite. Určite stravou sa dá vyliečiť aj veľmi ťažký zdravotný stav. Ak sa zmení strava na takú, ktorá obsahuje regeneračné látky, tak organizmus sa môže vyliečiť. Sú prípady, napríklad doktorka Nelfiová. Alergie je v dnešnej dobe, áno, sa viac menej tie alergie narážala. No čo sa týka alergií, tak ja osobne som napríklad vyliečila mojej dcere alergiu práve zmenou stravy. Mala silnú alergiu a tak som zaviedla vyloženie veľa ovocia, zeleniny, plus odbúrali sme mlieko, ktoré teda veľmi zaťažuje detský organizmus, vytvára mukuzu a tá potom spôsobuje teda tie alergie. Ďalej, ak obsahuje strava veľa zinku, tak tá má protialergický charakter. Čiže zmeniť stravu znamená do určitej miery zmeniť aj pôsobenie jednotlivých tých orgánov, tú energiu a tak sa vlastne regeneruje ten organizmus. Doktorka Nelfiová sa napríklad zmenou stravy vyliečila z rakoviny. Ona pila šťavy a dala si živú potravu a vyliečila sa. Doktor Bühler napríklad liečil ľudí vyloženie surovou stravou. Aj veľmi vážne stavy, pretože žiaľ ľudia navštevujú týchto lekárov alebo týchto ľudí, ktorí liečia zmenou stravy až vtedy, keď už je veľmi zle, keď už liekmi si zdevastovali to svoje zdravie až do takej miery, že už im niet pomoci, tak vtedy si povedia, ešte idem za týmto človekom a tam potom sú ochotní pomáhať. Ak teda pomáhajú, tak častokrát sa vyliečia aj z veľmi ťažkých stavov. Ešte posledná otázka. Ako ty vnímaš vôbec stravovanie v dnešnej dobe? Kde ľudia najčastejšie robia chyby? No najčastejšou chybou dnešnej doby je to, že ľudia sa ponáhľajú a tak svoje stravovanie niekedy nejak tak usmernia na to, že dám si bagetu, veď to ma zasíti, alebo zveria svoje stravovanie jedálni, kde pracujú. No a tam bohužiaľ je veľmi málo surovej potravy. Tam dávajú väčšinou stravu, ktorá je varená a ako zeleninu používajú konzervované potraviny. Tie už sú dosť zbavené vitamínov a rôznych látok, sú umrtvené. A takže človek je potom podvyživený. No ďalej veľkú chybu robia ľudia tým, že sa nechajú zlákať reklamami. No a tie pekne zabalené jedy v potravinách, čo sú. Áno. Vyzerajúce dobre. No, tak to veľmi láka a tak to ľudia kupujú, dávajú to svojim deťom a myslím si, že potom tým deťom chýba to, čo potrebujú. Takisto by sme mali dbať na to, aby strava mala dostatok vlákniny. To som ešte zabudla povedať. Tá vláknina je veľmi dôležitá a práve tá mŕtva potrava, ona ju neobsahuje. A keď chceme mať dostatok vlákniny, mali by sme mať celozrné výrobky používať. No a plus teda túto surovú stravu, lebo tá vláknina funguje v našom tele ako metla, ktorá čistí naše tráviace orgány. To, ako sa máme správne stravovať, tak to sme sa pýtali aj všeobecného lekára, pána Rastislava Zanovita. Naša relácia je o zdravom stravovaní. Mňa by zaujímalo, s čím sa ty ako praktický lekár najčastejšie stretávaš, čo sa týka otázky výživy svojich pacientov? Takže ako lekár primárneho kontaktu, v podstate gro mojej práce spočíva ako primárnej prevencii, čiže tam patrí tá zdravá výživa, alebo teda tá životospráva ako jedným z, v podstate, z tých liečebných prostriedkov. Najčastejšie so svojimi pacientami preberám zásady zdravej výživy, stravovania v súvislosti s najčastejšími ochoreniami, ktoré vlastne v podstate sú tzv. Civilizačné choroby, a to je vysoký tlak, cukrovka, teda problémy so srdcom, zvýšený cholesterol. Častokrát tieto niektoré klinické jednotky sa prekrývajú, čiže aj tie režimy alebo tie dietné opatrenia, doporučenia, dá sa povedať, sú z veľkej časti prekryté. Každá tá svoja, samozrejme, tá zložka alebo diagnóza má určité také, ešte by som povedal, špecifika, ale z veľkej časti tie zásady naozaj sú také všeobecné a v podstate platné. A v čom ty vidíš problémy zlého stravovania v dnešnej dobe? S čím sa najčastejšie chodívajú pacienti, s akými problémami takými najvážnejšími?
Myslím si, že v prvom rade asi je tam nevyvážený, teda je tam rozdiel v tom, čo pacient, koľko kalórií alebo čo príjme a čo vydáva. Veľa ľudí v podstate má nadbytok, alebo teda zvýšený kalorický príjem. To je jedna vec, čiže kvantita. Druhá vec je kvalita. Sú tu určité zvyklosti, niektoré veci sa menia dobou, módou, ale stále vlastne badať to, že prevláda zvýšený prísun tukov všeobecne a ešte v rámci tých tukov živočíšne tuky. Tým nechcem povedať, že živočíšne tuky sú zlé, ale treba určitú rovnováhu v týchto veciach. A teda doporučuje sa zhruba rovnaký príjem rastlinných a živočíšnych tukov. A z tých rastlinných tukov práve tuky, ktoré obsahujú nenasýtené mastné kyseliny, ktoré dokonca majú ochranný účinok na cievy, čiže oni sú dôležité. A ďalej potom ešte, čo sa týka tej štruktúry stravy, tak myslím si, že dosť veľa ľudí konzumuje jednoduché cukry, čo v podstate takisto nie je úplne v poriadku, pretože ľudia tým pádom zaťažujú ten svoj pankreas, ktorý im tvorí inzulín nadmerne a dochádza práve vďaka tomu, že to trvá určitý čas, k tomu, že ten pankreas sa postupne vyčerpáva a oni vlastne začnú mať problémy s reguláciou metabolizmu cukrov. A ešte ďalšia, tretia vec, to je ako nadmerný prísun soli. To si myslím takisto je jeden taký faktor, ktorý tiež ovplyvňuje potom aj teda vývoj niektorých chorôb. Z tvojej pozície lekára dokáže strava ovplyvniť zdravotný stav, zlepšiť zdravotný stav pacienta? Ako určite, zažil som to na vlastnej, ako, nie že koži, ale teda v kontakte s pacientami, keď človek vďaka tomu, že schudol 10 kg, obmedzil prísun napríklad sladkého, obmedzil prísun soli, sa upravil bez liečby aj s vysokým tlakom, aj s cukrom. Jednoducho funguje to, len chce to určitú takú životu, teda určitú disciplínu. A Danka, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijala moje pozvanie do dnešnej relácie. Vám, milí diváci, takisto ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že sme vás touto reláciou oslovili a možno niektorí z vás prehodnotíte spôsob vášho stravovania.